Túto reláciu vám prináša váš veľkoobchod s rybárskymi a športovými potrebami Sports SRO. Vítajte v rybárskej televízii. Dnes sa budeme venovať kaprárine, konkrétne kaprárskym prútom, no nie takým klasickým, celkom na aké sme, alebo na aké ste zvyknutí, s dĺžkami 3,9 alebo 3,6, ale budeme sa venovať kratším prútom, s ktorými sme robili testy. Viac nám povie Braňo. Braňo, vítam ťa. Ahojte. Povedz nám, prosím ťa pekne, o aké údice ide. Tak zobrali sme si tentokrát na skúšku prúty o dĺžke 3 metre. To je vlastne 10 fitové prúty a v librážach 2,75 a 3 vibry. Na čo sú tieto udice alebo tieto prúty dobré? Sú kratšie, samozrejme. Je to výhoda alebo nevýhoda? Na čo sa používajú? Aké majú prednosti a nedostatky? Tak výhody určite majú v tom, že keď ideme napríklad chytať na nejaké zarastené miesta, kde teda aj breh máme zarastený, ale aj voda okolo nás, sú rôzne trávy, korene a stromy popadané, tak v tomto prípade nám tie udice pomáhajú práve, že lebo je lepšia manipulácia s nimi, ako keby sme mali 3,6 metrový alebo 3,9 metrový prúd. Používal si niekedy tieto udice? Áno, používal a dosť často a hlavne koľkokrát, keď sme napríklad na vyvážku, že sa potom muselo zdolávať člna, tak ešte aj vtedy ich používame. Alebo potom na takýchto riekach napríklad, kde treba mať takéto kratšie prúty. Mohli by sme si povedať o nich niečo bližšie, ako vyzerajú a aký majú dizajn, popíš nám ich v krátkosti? V podstate je to presne to isté ako 3,6 metrové alebo 3,9 metrové prúty, s tým, že teda sú 3 metrové. Rozdiel, čo je, tak hlavne vo váhe. Váha je podstatne nižšia ako u týchto dlhších prútov a takisto tam sú rozdielne očka. Nakoľko pri 3,6 metrových a 3,9 metrových prútoch máme 50-kové očko ako prvé od navijaku, tuto sú tie očka menšie, sú to 40-kové. Není sú proste to určené prúty na ďaleké nahadzovanie. Toto je skôr prút na lepšiu manipuláciu v stiesnených alebo neprístupných priestoroch. Keď ho chytíš do ruky, aký máš z toho pocit? Je to tvrdá udica, meká špica, alebo akú to má akciu? Vieš čo, pri tom testovaní, keď sme to vlastne skúšali, tak tie prúty sa chovali úplne tak lahodne, by som povedal. Bol to prútik taký, že fakt nebola tá akcia ani príliš meká, ani príliš tvrdá, taká stredná. Takže aj ten ohyb toho prútu, práca s ním je fajn. Čož sme si aj vyskúšali, v podstate so všetkými typmi týchto prútov, ktoré boli. A je to určite, to je mekšie ako tie tvrdšie, pretože tam sme používali 3,5, 3,75 a lež to 3 libry, sa chová úplne inak ten 3 librový prúd, ako keď je 3,6 trojlibrová. To je tiež veľký rozdiel. Tam je práve, že tá akcia úplne iná. No tak poďme si povedať niečo bližšie o tom teste, ktorý si teda absolvoval s týmito udicami. O čo išlo? A tam sme vlastne chceli zistiť, že akú záťaž tieto prúty môžu udržať. Takže sme skúšali najprv tie prúty s kilovou záťažou. Proste sme si naviazali sakel boilisu, presne nerozbalený, proste zapečatený 1 kilo, aby to malo, proste to bolo odvážené. Zavesili sme to vlastne na špičku prúta a skúšali sme najprv vlastne tú krivku. Sme testovali, že ako sa ten prút chová. Tie kilové záťaže boli v podstate úplne ľahké pre tie prúty. To si sám videl, že keď sme to vlastne zdvíhali a aj som to hojdal s tou udicou, tak krásne pracovala, celé sa to pekne ohýbalo. Vôbec ani len nebolo cítiť nejaké zapraskanie, alebo proste, že by ten prúd nejako sa zatváril tak, že by už je zle. Práve že úplne v pohode. A či to boli 2,75 alebo 3 librové, tak všetky do radu to proste zvládli bez problémov. Jasné. Aké najväčšie záťaže, alebo poďme od začiatku na to. Hovoril si o 3 libry, 2,75 libry. Čo je to libra? A ako sa prenáša na to, čo sme dneska robili? V podstate libra je podľa mňa niečo ako pol kilogramu, áno? Ono to je vlastne anglická hodnota. Hej, záťaže, ale v podstate tieto prúty, ktoré sme my testovali, u tých kaprárskych prútov je to udávané tak, že sú trojlibrové, 3,5 librové, 2,75, a je to
kvázi brané akože na vrhaciu záťaž. To znamená, že nie len na to, že koľko ten plus nesie, ale hlavne na tú vrhaciu záťaž, že 3 libry sa berie v podstate akože ideálna gramáž na tento prúd je 90-95 gramov, ktorý by sa mal nahadzovať. Aha, no ale my sme to robili úplne inak. My sme tam úplne klasicky tie 3 libry zavesili, lebo 3 libry je asi 1,5 kg. Áno. No, dali sme tam sáčik z Boilies, no ale to pokračovalo ďalej, lebo 1 kilo bolo málo, takže ako to pokračovalo? No, pokračovalo to tak vlastne, že potom sme skúsali ešte, tí 2 kilá sme preskočili, nie, 2 kilá sme dali, najprv 2 kilá a potom sme teda ešte skúsili 3 kilá a keďže, neviem, no, tak by to tak hovorilo, že ono to zvládne ešte viacej, tak sme vyskúšali ešte aj 4-kilové. A teda 4 kilá bez problémov to dvihlo. 4 kilá je už ale asi viac, jak 3 libry. Bolo to hodne, ale myslím si, že skôr som mal problémy ja ako ten prúd, pretože už ma potom aj ruka bolo, ako som to dvíhal. Ale bolo to perfektné, proste tá udica pracovala od samej rukovete vlastne úplne. To znamená, že udica, ktorá je trojlibrová, v podstate zdvihla 8 libier. Kvázi, áno. Takže viac ako dvojnásobok, no super. Čo hovoríš na ne? Ako sa s nimi chytajú ryby z tvojej praxe? Pokiaľ som používal teda ja, čo mám trojlibrové pluty a trojmetrové, tak nemôžem tomu vytknúť nič, pretože tie udice sú proste stávané na to, aby som ich používal vtedy, keď ich potrebujem. To znamená v tých stiesnených priestoroch. Úplne ideálne sú do člna. Hej. Proste vyvezieme na ďaleko na 200-300 metrov a teraz máme záber, potrebujeme zdolať toho kapra, čo spravím. Skáčem do člna, idem preň ho kvôli prekážkam, kvôli rasy na všetko. Pri tom člne, už keď sa to zdoláva, tá ryba proste koľkokrát má chuť, že zájde pod ten čln. Vtedy je vidieť, že proste ten trojmetrový prúd je úplne ideálny, že sa viem s tým krásne otáčať okolo toho prúta člna, že nemám tam ten problém proste s tou dlhou 3,6 alebo 3,9, že už to tam je také všelijaké. Aj pri podoberaní tej ryby, že ten prúd si viem dať dozadu krásne za seba a s tým podberákom si ho podoberiem. Takže na takúto manipuláciu je tá trojmetrová ubytica úplne ideálna. To isté napríklad, aj keď chodíme na rieky, ale nepotrebujeme nahadzovať ďaleko, pretože aj ten prúd nám to nedovoluje. Hej. Čiže s tou 3,6 s 3,9 je nám úplne zbytočné, keď chytáme do 10 metrov od kraja. Je to také smiešné, že máš to v podstate hneď pod nohami a okrem toho nad hlavou, keď máš nejaké konáre, tak je problém nahodiť. Tá trojka je tam určite sa tam lepšie hodí. A druhá vec je taká, že s tou trojmetrovou udicou sa mi, by som povedal, že ľahšie hádžu tie väčšie gramáže, okolo tých 300-400 gramov. Už 500 je extrém, ale mali sme aj takéto prípady, že 500 gramov olovu sme museli tam proste hodiť, aby to ten prúd neodniesol preč, lebo keď je silný prietok, tak vlastne potom tam máme problém udržať aj nejakú 150 alebo 250, takže už potom ideme 300, 400 aj 500 gramov sa tam dáva. Krása, 4 kila, hej, pozri na to. Invictus Boat, 3 metre, 3 libry a presne 4 kila boili sú. Jakáž ručka je prehnutá.
Tieto udice nepoužívaš len ty, používa ich aj Michal. No a Michal nám ich ukáže priamo v teréne a možno uvidíme aj, aké ryby sa mu podarilo na to nachytať. Na túto výpravu sa mi dostal do rúk pull katapult od značky Sportex. Je to 3-metrový prútik, 2¾ librový. Zvolili sme preto 3-metrový prút, lebo lovíme na menšom jazierku, ktoré je zarastené. Chceli sme sa dostať medzi kríky na menej dostupné miesta, kde sa nedostanú bežní rybári s 3,90-kami, 3,6-kami prútmi, alebo dostanú, ale je to obtiažné. Tak tam by som videl výhody toho. Prúd má perfektnú akciu, ako som hovoril, podarilo sa nám zdolať krásneho kapra. Prúd pracoval geniálne, dá sa s ním aj pekne nahodiť. Dávame 90 kôlobu, k tomu ešte aj PVAčku a krásne to letí. Tak ste mali možnosť vidieť, čo krátke Sportexové prúty dokážu. No krátke, majú 3 metre. Michal vám predviedol, ako fungujú v praxi. Ulovil krásne ryby, povedal svoje dojmy. No toľko to je to na dnes. Ak sa vám vysielanie páčilo, dajte nám like. Ak máte nejaké poznámky, kľudne nám to posielajte mailom alebo na facebookovú stránku a my s Braňom sa s vami na dnes lúčime. Majte sa dobre. Dovidenia. Túto reláciu vám priniesol váš veľkoobchod s rybárskymi a športovými potrebami Sports SRO.